Ty máš ktoré rasy? Tie veľké, tieto para, že? Koľko stojí Jordany? A zlé? A
je to dole. No, aj on má rastie. A tie to nemáš rád? Vieš prečo len sú také slané? Oni sú úplne iné ako orechov. Ja viem, také sladké sú tam super. Ale sú mekšie, to sa nie je zlá. Dajte like, prosím, a odbera, budete najväčší poster debilí na svete a buďte like. Ale od týchto jediných nie je napísané. Cibulový tyš. Ešte vám pripravať nejaké predsa. Malá bránka je tam furt otvorená. Čo? Malá bránka je furt otvorená. Strieda dlhý, jeď tá veľká, neviem, aký máš mysel, že hneď tu zavrieme. To je debilo mi na telo. Pod vlaku? Inder manažment. Čo si ešte myslel? Ktorú zavrieme? Pod vlaku? Teoretický vlak. Nie, žiadne. Čo to vlastne preberáš? Čo mi tam možno mám? Žiadne nezavrieme. Ale však hovorí, že našo hrbu zabijalo by nám zručilo. No. Ale neviem, ktorú zabijalo. To je jedna veľa. Ne, to je vôbec do ruky začiť. Ano, je to rád,